Takže čaute ľudia, dneska vás vítam po dlhej dobe s mojím mladším bratom. Dneska to bude Omegle, hrajeme tam na klavíri na želanie. Povede nejakú pesničku a my im to zahrajeme. Takže čo? Ideme na to. Oh shit, here we go again. Let's go, poď. Hi, man. Máme jednu. Akú chceš pod pesničku? Chceš Kokomelo? Čo? Ja nechcem. Ja zase. Kokomelo, No poďme. Akú chceš? Nefáč. Koľko máš rokov? Do toho ti nič. Hlasíme tu dedu. Stavím na to. Aj plešina. Ahoj, dedo. Hepaj. Tak. Tu na Deniša veková strida. Ešte výborné. Keď ho odletilo? Akú chceš pesničku? Luca Brasi nedostanú. Ty máš pocit, že Luca Brasi môže byť na tomto klavíre? Hej. Ďalší neandertalec. Luka Brasi. Luca Brasi, no. Daj mi jebáte, Luka jebáte. Jak to môžeš robiť na to? Nechápem. Indecivito. Další vec. Akú chceš pesničku? Daj efektu. Ako? Čaje. Aj. Čo je? Neviem, nejakú inú. Nejakú inú. A čo pôjdem domov? Pôjdem domov, kde nemám nikoho. I otec sa mi žení, mama tá je v černej zemi. Na čo pôjdem domov. Prečo si bude tento Omegle, keď hrajeme na klavíri. A daj koncert, nie? Ako chcete Koncert, počkaj, ako dáme. Dajte 7 červených brús. Poznáte takú? Akú? Akú tu te Kumaku cipia sendida. Kumaku cipia sendida. Jesus Christ. Akú chceš pesničku postel? Poviem mu, akú chceš pesničku a ukázikár. Takto si spíš. Nebečej. Kumaku cipia sendida. Akú chceš pesničku, poď? Deo, však to má Akú chceš pesničku? Akú chceš pesničku? Pekne čelo máš. Deo. Chceš pesničku?
Akú chcete pesničku? Aj niečo, jak sa volajú Sandra Malcolm. Vypadlo mi to. Dobre, daj nie svoju obľúbenú. Ako? Svoju obľúbenú daj. Poď, vybereme si dačo. Chcete nejakú Slovensku? Chcete Slovensku nejakú? Ako chcete, vyberte si. Keď sa mi to zaskočíte. Chce mi šelce, skočice sám. A zabludil som ani neviem kam. A Marcela má ťa rád, ty nemusí sa báť. Zavri očka, nemusí sa báť. A keď som išiel cez Košice sám, i zabludil som ani neviem kam. Marcela má ťa rád, i nemusí sa báť. Zavri očka, nemusí sa báť. Pekne. Ďakujeme. Dobre, rozvíjajte ďalej a my ideme ďalej. Čaute. Pekné kvetí. Konečne normálny človek. Pekné kvetí. Koľko si nám dal? Euro sise. Akú chceš pesničku? Puma sise. Jakú? Áno. Porcorilo. Chamate. Não tem nós isso. Plave play. What the fuck? Akú chceš pesničku? Akú chcete pesničku, devčatá? Body to body. Body to body. Body to body, neviem čo to je body. Body. Anglická. Povedz text. Ama nevieš. Poďme o... Very set my daddy. Sorry. Akú pesničku, ty somár jeden. Somari. Akú chceš pesničku? Akú chceš pesničku? Nepočítam. Nepočítam. Teda ty uchyl. Akú pesničku? Vieš čo? Počkaj, jakú? Pesničku. Viete hrať aj ľudovky? Okay. Ešte raz? Aj ľudovky hráte? Jasné. Tak, 2 duby. To je nahore 2 duby. A vie? Neviem ďalej text. Počkaj. Dedinka v údolí, vieš? Hej, poď. Pustí ten playback. Píska jak kokot. No, za ještě sekundy. Okay.
A chcete jednu pesničku? Dobre, dajte nejakú pesničku. Maček papína, si kasu. Jakú, ale neviem. Kupiam. A ty kde si včera bol? Ja si včera... Toto je povedz, kde si včera bol? Ty si taký ožratý. Malena bol, ti to mi teraz vysvetlí. Ty láska má ťa, ja ťa milujem, ja si ťa zoberiem. Ty teraz mi neveríš, lebo ma vypite, ja si ťa zoberiem. Ty láska má ťa, ja ťa milujem, ja si ťa zoberiem. Ty teraz mi neveríš, lebo ma vypite, ja si ťa zoberiem. Nemusí ma to, ty ožratý. Ty si totálne na bol, ty to mi teraz vysvetlí. Ja ťa milujem, ja si ťa zoberiem. Lebo ma vypite, ja si ťa zoberiem. Guys, February 14. Zdravím z Godovy volby lidi. Teda... Čohavka. IDMS.